To už môžem akože? Hej, môžete, môžete už. Bo nechceli sme ju vyzlieť, viete, bo... To stačí. Tam som 15 minút stratil. Tak stojíš? Musím sa pozrieť do zrkadla. Tak. A teraz do kamery. Dobre. Trošku si tak upravil asi. Tak, to je ono. Tak, ako do zrkadla, že tak sa pozrie, tak ma miska, tak ho, tak, tak. Pasi si do tak, ho. Tak, no. Výborne. Otoď sa. A znovu sa, otoď sa a do zrkadla sa pozrie. No. Nerob si vlasky, nerob, bo búraš si. Dobre, až teraz, môžeš. Pomaličky. Ešte raz, ale strašne pomaličky, hej? Pomaly. Tak. Výbor. Poď. Odprš sa. Ďakujem svoje hriechy. Tak spí, počkaj. No, spí. Ľutujem svoje hriechy. A teraz to. Pomáli. Pomáli. Môžem. Ľutujem svoje hriechy. Dobre, postav sa. Ľutujem svoje hriechy. Postav sa takto s rodičom. Tak. Dobre. Teraz... No môžete tak spolu sa už dopredu chytiť, poď prvá vaneska, akože už odchádzame preč. No, poďte, poďte. Tak, a vy za ňou. Dobre, a tu na... Tu za ňou, tu za ňou. Počkáme, áno? Ne, ne, ne. Jaško, Jaško, kde máš prišli? Súma. Opa, kde máš? Oh,
Thank you.
Ti mi delo. Vážený hostia, chcel som by som spraviť prípitok hladeskej mojej dcere. Teraz má dneska prvé sveté príjmanie. A chcel by som, aby ste každý stali a pripili na jej sviatosť. Prípitok na príjmanie. A božského požehnania by som chcel hladeské požehnanie. Yeah.
Thank you.
Takže malička festovačka. Oh,
Počkajte, však treba naliať. Čo ty? Fotku, fotku. Nalíš tak? Ne, čo? Nepito! Nakoniec. Ja si ju ja! Poďte! Na zdraví. Kedy budeš toho veľkú? To jak zrobím. Ne? Neviem. Kamera je ťažká. Tu koľko môže? Ujo? Vy ste nám rodináte? No? Ja ujo? Aha, ozaj. Nie. Aspoň do kamery. Pusta! Vážení hostia, vážení hostia, ideme mi vybrať po jednom. Krstný ide, ide prispievať s mnou. Dáva 300. Krstný dáva 300. Počkej, počkej. A ešte? Thank you.
200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1100, 200, 1200, 1300, 1400, 1500. Thank you.
Teraz ide náš kamarát, Vašek. A podnikateľ. Sto, 150.
si. Ja si nejakou mýtkým bratranie zdavím. 50, 100, 120, 140, 160, 180, 200. Thank you.
Mirkina sesternica. Co? Žaneta. 100. Thank you.
Ešte mi pilujú! Váľo! Päťdesiat! 150, 170, no. Čataš! Hej! Čataš!
Kamo, 50, 100, 150.
Teraz Mirkin brat. Robo. Robo. Keci. 50. 100. Martinova, sestra, ako sestra Lucia. Lucia! To!
Chcel by som sa poďakovať, čo ste prispeli mojej dcere Vaneske. A zároveň by som chcel ešte popriať veľa šťastia, veľa zdravia. A tu Gypsy Markovce nás bude sprevádzať do Canta a do Bieleho Hrana. Ešte raz ďakujeme. A to dieťa má radosť, že jedno robíme s takýmto spôsobom. A chcel by som vás takisto privítať. Yeah.
Thank you.
Ďakujem.